Volám sa Roman Dragula a ako ten čas letí. Ešte nedávno sa dcerka učila chodiť a dnes už šliape chodník. Aby si pochopil tú úvodnú vetu. Je to niečo podobné, jak ty, keď si nedávno sal z prsníka mlieko a teraz už saješ len prsník. Ale nie ten istý, to by bolo dosť divné. Skrátka, cudzí cecok bez mlieka, chápeš? Až donedávna som si myslel, že Tajvanci predávajú len fejkové veci a nič iné nerobia. Ale nie. Majú aj autoservisy a prednú fejkovú kameru, vďaka ktorej uvidíš, ako servisák za volantou priamočiaro nadrbe do svojho kolegu. Viem, že prežíva asi ukrutnú bolesť, ale fakt vyzerá jak Austin Powers. V prvom momente ako starý hejterko som v tomto videu videl ďalší azijský poisťovací podvod. Niečo na tento spôsob. A tu jak sa auto myklo dopredu. Robo mykla. Zas ako vyznávač čierneho humoru som si myslel, že ho ide dokončiť, ale nestalo sa tak. Navyše po dvoch bolestivých výkrikoch Tajvan Boy zadelil toto. Dobre som počul, že tá kurva. Asi za volantom sedela kolegyňa. Ale je skôr vystupý chlap. Tak asi hovoril len o jeho povahe. Nečakal by som, že keď Tajvanec extrémne trpí, začne hrešiť slovenčine. Druhá polovica videa je ešte silnejšia. Kedy tento ocgoň sa len prizerá, vypne rozohratú hru a čekne predok auta. To bude asi majiteľ. No pozri sa, čo si svojím telom spôsobí na mojom aute. Nič mu není, len ochrnuté nohy má. Je dosekaný trošku. Alebo že prídeš na Paralympiádu a tam ani nohy. Niekto si berie na kolena vnúčence, niekto auto. Po takomto náraze aj troška tuším, jak išiel domov z roboty. Video je na nete 2 mesiace a má 140k pozretí. Minulé časti som sa ťa pýtal, čoho by si sa chcel dožiť? Odpovede. Veľmi epickú otázku tejto časti dávam hneď po prvom videu. Prečo? Lebo s tým náramne súvisí. Všetci automechanici, pozor, ako dočiahne taký malý Tajvanec tie horné oleje. Odpovede háč na YouTube a ak chceš, môžeš aj na Facebook. A teraz uvidíš ninja mačku Level Rebel, ktorú na najvyššie hore trénoval starý sensei detko a prišla si dole do Zedzíny vybaviť účty. Mačky osobne nemusím, ja radšej psa alebo leňochoda. Teraz som asi nastral pár fans, ktorí majú doma mačku. Preto by som to rád napravil a spomenul. Že z mačiek môžem napríklad Catwoman. Jebať. Alebo mám doma jedny gate značky Puma a to je tiež také mačacie, tuším. A ešte sa mi ľúbil jeden film, volal sa Neposedné školačky a tie baby jediné čo mali na sebe, tak to boli sponky na hlave Hello Kitty. A poznal som ešte jednu mačku, ktorá mala 16 životov, ale nakoniec ju zabil Jeep, lebo mal 4x4. Inak túto mačku veľmi dobre poznám, už kedysi sa prejavila. Prečo ho vlastne napadla? Možno mu závidela jeho fúzy. Alebo je mačička na starších. Poznám pár mačiek, ktoré sú na starších. Týmto stojí jak zahnutá kľúčka na dverách, ale nevadí. Vydržia. Bože, daj všetky zlatokopkám silu, aby vydržali tieto geriatrické orgie. Sakekok. A teraz video z USA obchodného reťazca, kde v rámci Black Friday všetci ľudia potrebovali strašne zlacnený párny hrniec. Podľa hádzania sa na tej škatule tipuje, že každý zo zúčastnených bol v minulom živote asi americký futbalista. Ľúbi sa mi, že na zemi ich bolo ešte jak najebaných, ale mimoza chce akurát henten a vytrne ho decku z ruk. Toto je snad najhorší zážitok Ibrahima Majgu z detstva. Ja i tak toto je ten American Dream. Všetci títo ľudia boli včera u tupologa a mali pozitívny nález. Stačí prestrihnúť jeden drotík v hlave a potom to vyzerá takto. Všimol som si, že Black Friday je už aj na Slovensku. Len tovar v hodnote 200 eur stojí po zlave 280. Škoda. Simply clever. Baví ma tá pasáž, jak malému čorkne hrnic a potom vríska, že ona je tá obeť. Ženy, klasika. Inak, ak by si chcel ženu, tak jedine transku. Výzor ženy, povaha chlapa, ideálne. Seta to boli, ale však vydržíš. Na všetko sa dá zvyknúť. Video je na nete mesiac a už má takmer 8 mega videní. Toľko videa a z noviniek ďalšia vychytávka. Robíme už aj streamy na Twitchi, tak si hoď follow a môžeme naživo pokecať, zahrať gamesy a vyhypovať chat na maximum. Dík, že si pozeral až do konca. Volám sa Roman Dragula a buď sem tam kúkaj túto TV show, nezabudni na odber a teraz frajer na záver. Zatiaľ serus.
in there. It's your birthday.